aj štvornohí členovia rodiny. Človek keby mohol, tak by si zobral tých psíkov aj 5. Potrebujú svoj priestor. Máte predstavu, aký veľký by ste potrebovali pozemok? Nemusí to byť nič velikánske určite. Či už v dome, alebo v záhrade. Ten domček by mal byť nový, alebo nemusí byť? Nemusí byť nový, aby to bolo použiteľné, ale určite to nemusí byť nejaká novostavba, pretože tam sú tie ceny úplne nebetičné, takže aby si to človek mohol aj tak trošku dovoliť. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.